Čaute ľudia, dneska budete potrebovať výkres a z toho výkresu si vystrihnete takýto pás 18 cm z výkresu. Ďakujem. O chvíľu sa vám ozvem. Zatiaľ si to môžete vystrihnúť. Vystrihnúť, narysovať. Hrúbka to je jedno, len nech to nie je ani hrubé, ani tenké. Také stredné. Teraz ten pás si narysujete na poli. Hneď vám to ukážem ako. Zatiaľ nič nerysujte. Dobre? Tak ja už to mám takto, hej? Nie do polovice, ale takto štvrťku si narysujete, hej? No. Štvrťku si narysujete. Keď budete tú štvrťku mať, tak si tú štvrťku zohnete. Jasné, že podľa tej čiary. Takto. No. Tak toto budete mať zohnuté. Sorry. No teraz, keď to budete mať, si to rozstrihnete na poli. No, tak toto mám rozstrihnuté. Hej, na poli presne. No. Aha. Presne to je. Ani kus nevytrúča. Mám to presne. Keď to budete mať, tak buď si to tieto tu, čo ste si zohli, prilepíte lepiacou páskou, ale lepšie by to bolo, keď si to zalepíte lepidlom. No, dobre, keď to budete mať takto prilepené, tým lepidlom alebo lepiacou páskou, lepšie lepidlom, lebo na lepiacú pásku sa nedá kresliť fixou. Hociakou fixou si obtiahnete tento tu pás, čo máte, čo vidíte na mojom, tak si obtiahnete na svojom. Hociakou fixou, kľudne aj zelenou, modrou, sivou, mne to je jedno, červenou, takou do hneda, mne to je jedno. Na obidvoch papierikoch. Takto by to po správnosti malo vyzerať. Ja zase to modrou, mne už bolo jedno, akou farbou si to robím. No. Prvé, druhé. No. A potom si to takto dáte. Takto. Budete to prekladať. Tak.